Dobrý den, naši milí posluchači, vítám vás u dalšího Design News podcastu. Jehož hostem bude designérka, keramička Karolína Kučerová, která nedávno zabodovala v řadě soutěží, odnesla si výhru v cenách Edida a umístila se i v cenách Czech Grand Design. Vítám tě tady, Karolíno, v našem podcastu. Děkujem. Já jsem se na tebe ptala tvého vedoucího v ateliéru keramiky Milana Pekaře, protože mě zajímalo, co je ta přidaná hodnota tvoje, co je ten výjimečný talent, proč si vlastně v tuhle chvíli uspěla v tolika soutěžích. A on mi říkal, že je vlastně hrozně těžké v případě těch jednotlivců, těch studentů říct nějakou jednu ingredienci. Ale v tvém případě zmiňoval i talent působit dobře na sociálních sítích, že je to obrovská schopnost sebeprezentace a toho, jak dokážeš ty svoje práce předat těm sledujícím. Myslíš si, že je to pravda? Určitě si myslím, že ty sociální sítě jsou jako dobrý zdroj, aby člověk mohl se sdílet s druhými, ale nemyslím si, že to je jako ten hlavní point, aby člověk dokázal se prerazit alebo aby mohl se jako s tými ľuďmi nějak zblížit. Ale určitě to možno jako trošku redukuje ten talent alebo možno nějakou schopnost tých studentov, lebo stáva sa aj niekedy, že na sociálnych sítích sú ľudia, čo majú veľa sledujúci a moc nemajú ten možno talent alebo nejaký vnitřný jako kreativitu. Ale budem to brať jako kompliment, lebo často nedostávam niekedy od vedoucí, tak děkujem. Ono to spíš samozřejmě byla součást nějaké jakoby řady aspektů, ale vždycky je to jeden nějaký moment, který toho studenta, toho designéra vyčlení z toho zbytku těch talentovaných a zároveň je to asi hodně řečené v kontextu toho, že keramika, které ty se věnuješ, byla dlouho trošičku v pozadí třeba sklářského designu, které má v Čechách dlouhou tradici, sklářští výtvarníci i vlastně během normalizace byli tak trošku považováni za hvězdy a trvá to doposavať. A v té keramice myslím, že to trošičku změnili lidé třeba jako Maxim Velčovský, který se opravdu dokázal stát vlastně influencerem své doby a té keramice se zase začalo, nebo ne zase, ale začalo přisuzovat určitá podobná vážnost jako tomu sklu. No určitě vím, že sklo stále je víc, dá se povedať, výš než keramika. Je tu dlouhá tradícia s tým a možno aj ako ten materiál pôsobí ako drahokameň a je to nedostupná technika, čo sa týče porovnávaní keramiky, tak určite keramika má ešte dlouho, čo potrebuje urobiť, aby sa dostala do takej úroveň. A socha a malba sú stále ešte výš než to sklo. Viem, že to hodne Ronny Plesl riešil, keď som tam študovala na semester na 2024. Tam som bola a ono to bola veľká téma ako v muzeu. To sklo stále nemá tú vyššiu úroveň, ale určite je to výzva možno pre kurátorky a kurátory, aby zobrali tú keramiku aj do tých galériách a vystavovali to na nejaké výstavy. Takže je to výzva. A verím, že Česko by to ešte mohlo trošku na to zapracovať, lebo musím povedať, že ako som robila sklenené vázy, aj keramické, posledný rok robím trošku víc konceptuálne veci a drahšie veci. A vidím, ako to sklo ide strašne ľahšie, dá sa povedať. Mal som šťastie možná za tie vázy, čo som urobila, ale je to o mnoho drahšie a tí ľudia sú o mnoho víc schopnejší dať víc peniaz než tú keramiku, čo stále je, ako dá sa povedať, lacný materiál. Tak mám rada robiť tú keramiku, že to vyzerá také nie ako to možno vyzerá pôvodne, ako špinavá hlina. Tak používám také jako hezké barvy a
určite si myslím, že sa to pomaly mení, ale ešte to má dlouhou cestu. Ale zároveň, jak právě říkáš, používáš hezké barvy, to tvarosloví je v tvém případě v něčem hodně atypické, na první pohled rozeznatelné. Tak se zkrátka dá říct, že to vypadá dobře i na těch sociálních sítích. A i když to vztáhneme do toho světa umění, tak není tajemstvím, že řada kurátorů si vybírá i na Instagramu ty svoje budoucí vlastně ovečky, řekněme, ale fungují tak často i ty ceny, že si vlastně člověk vnímá ten Instagram jako portfolio toho tvůrce. Mm-hmm. Dovedeš si ještě představit, že by si třeba na ten Instagram rezignovala? Je to pro tebe opravdu teď už jakoby nedílná součást té práce, že si řekneš ano, udělala jsem vázu a teď už musím prostě k tomu dál ji nafotit na ty sociální sítě. No, je to pravda, že som už od prváku si vždy fotila každú klauzuru a vždy to tam dám von na deň obhajoby a nechávam to trošku tajné do tej doby a je to pravda, že to hodne pomáha a používam to jako portfolio a prezentácie seba, ale není to jako smysluplné, jo, robím to, aby to vyzeralo dobre pre druhých, jako není to hlavná motivácia a už mi bolo niekedy řečeno, že robím ty veci hezky, tečka. Ono to docela není moc jako kompliment na umeleckej vysokej škole robí hezké věci, ale pre mňa je to prirodzené a zkoumám jako keby aj inakšie vlastnosti toho materiálu. A jako každý z nás si niekedy predstavuje, čo by sa stalo, keby sme všetky sociálne sieti dostali vymazané, možno nie každý z nás, ale je to niečo, čo ľudia vkladajú až moc vysoký dôraz niekedy. A musím povedať, že v minulosti som brala možno ten sociálny život skoro ako keby víc dôležité, než ten skutočný život. Že ako som myslela, že keď nedám ten post, tak nedostanem tú oslovu a nestane sa potom toto a nepotkám tohoto človeka. A asi posledné 4-5 roky som sa víc ako vzdálila toho, lebo je to veľmi ľahké, hlavne pre mladých ľudí, spadnúť do vysokého ako keby hodnocení toho sociálneho svetu, že to je ako keby ten reálny svet a to je ako keby si s tým nesouhlasím. A je to veľmi ľahko v dnešnej dobe s tým dávať takú váhu na to. Jak jsi teď vlastně říkala, během toho studia si se tedy občas asi potýkala s nějakou zpětnou vazbou, která vlastně mohla být trošku zkratkovitá v tom, že tě někdo škatulkuje tedy do designéra, který dělá hezké věci, které vypadají hezky na sociálních sítích. Nemáš tím pádem trošku jakoby chuť jim ukázat, že by si byla úspěšná a prodávala by si ty věci i bez těch sociálních sítích? Napadá tě někdy prostě udělat takovej switch off a prostě ten Instagram úplně vypnout? No, musím povedať, že mám trošičku jako keby problém sociálne sieti, lebo pre mňa je to taký jako keby únik od realite. To jako scrollovaní a vypínať sa, tak jako pozera niekedy niekto telku alebo niekto sa opíja. Naštěstí sa už neopíjam. A vlastne tento mesiac 2 roky už nepijam alkohol, lebo som mala fakt s tým problém. A není mi to jako keby nepríjemné to povedať. Ale určite by som chcela viacej omeziť ten Instagram kvôli tomuto, lebo podľa mňa asi tak 98% času, čo tam strávim, není to pre prácu a není to ako keby produktívne. Ale musím povedať, že veľká časť môjho, dá sa povedať, úspiechu je díky tomu, že tam dávam profesionálne hezké fotky a tam ukazujem současť jako procesu a vytváram tam jako keby príbeh seba. A veľa ľudia sa s tým ako keby pozerajú to a ich to baví a určite to pomáha potom tomu umelcu jako úspěch. A viem, že sú tam aj veľa umelcí, čo možno vôbec nepoužívajú tie sociálne sieti, ale jak hovorím, je to dobrý zdroj, ako používať to s mierou, čo sa každý z nás možno stále učí. Ja viem, že ja sa učím, ale asi by som dostala niekoho, aby mi to spravoval sám. To už mi teraz nabídla moja piaristka, čo je skvělá, Katarína Lohrová.
A možno jej to aj, akože sa zeptám, aby mi to robila, dneska mi to nabídla, tak možno je to také spojené. Fáze velké změny. Hej. Ta tvoje cesta k té keramice rozhodně nebyla přímočará, ty si to zmiňovala už v řadě rozhovorů, působila si v korporátu, pak si se rozhodla, že začneš chodit na večerní kurzy keramiky a pak vlastně už relativně v dospělém věku si se rozhodla studovat na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Jak moc ale tohle rozhodnutí bylo vlastně nějak limitované nebo v tvém případě třeba i stresující z praktického hlediska, protože pravděpodobně si musela mít našetřené nějaké peníze, musela si to konzultovat možná s rodiči. Byla si pod nějakým tlakem nebo ve stresu udělat takovýhle radikální životní řez? No, ja som študovala prvú bakalárku v Amerike, kde som vyrústala a žila 22 rokov. A vždy som sa cítila, že som hodne kreatívny človek. Ale som študovala ako keby business model, sa to volá fashion merchandising v Amerike. A potom, keď som sa tu presťahovala, tak som robila prekladačné práce ako copywriting a pak som v korporátu bola a zajímala mňa fotka a som sa hlásila na Omprum a mňa našťastie nezobrali. Lebo pak som začala v 2019 chodiť na večerné kurzy keramiky a som bola taká hneď, akože OK, toto chcem robiť. A potom som začala riešiť, ako môžem z toho, ako to môžem robiť, aby mňa to živilo. Ale zároveň som nechcela vytvárať taký tlak a nejak sa to postupne rozvíjalo. Áno, som vždy pracovala pri škole a som asi skoro 10 rokov staršia než aj veľká časť mojich spolužiakov. A začala som študovať, keď mi bolo 26 rokov, môj druhý bakalár na keramike. A ja som vždy bola taká hodne šetrivá. Ani na Amerike mi ako nepodporovali, okrem moja mamka, ako prvý rok na vysokej škole, kde je to o mnoho drahšie. Ja som taká trošku, že vždy chcem mať ako našetreno čo nejvíc. A vlastne aj uvažujem možno ísť niekde zasa zahraničí na magister alebo v rámci ako Erasmus, ako som robila predtým. Takže nie je to ľahké, ale cítim sa, že bolo to veľmi potrebné. Zároveň v Amerike tá škola stojí strašne moc, že väčšinou si nemôže človek dovoliť ísť na umeleckú školu, lebo je to obrovitánske riziko a sa zadlží človek na celý život, tak väčšinou veľmi bohatí ľudia idú na umelecké školy a aj keď im to nevidia, tak majú aspoň veľkú podporu od tých rodičov, takže... Vlastně to ale zároveň, jak říkáš, asi trochu deformuje i ten trh, protože už z té podstaty umění nejde tvořit jenom díky tomu, že máte nějaký za sebou kapitál. No, ja si myslím, že skoro všetko človek potrebuje mať kapitál v dnešnej dobe a dá sa to urobiť aj s menej peniazmi. Jako ja neutrácam moc peniaze, lebo nemám ako keby istotu, že mi niekto môže pomôcť druhý deň, alebo nemám rodiča, čo mi platí nájom, ale určite, keď človek chce mať dobrý život, tak potrebuje mať tie peniaze. Bohužiaľ v dnešnej dobe, aby mohol mať aj víc času niekedy, alebo cestovať, alebo sa venovať koníčkam, čo som ja urobila vlastne s tou keramikou. Že to bol veľký koníček a postupne som potom sa prelomila, že už je to jako hlavná činnosť. Měla jsi pocit, jak jsi říkala, že jsi o 10 let starší než ty tvoji spolužáci, ale i s nějakým vlastně v něčem jiným backgroundem, právě i třeba tím, že si věděla, že v Americe bys možná ani nemohla studovat ten typ školy, aniž by si vzala hypotéku na desítky let a možná prostě ji ani nesplatila, protože ten vzdělávací systém je tam odlišný, zatímco tady je to státní škola. Ale samozřejmě s tím věkem se mění ty naše priority a chápání těch výhod. Cítila si, že třeba ty spolužáci, kteří jsou o 10 let mladší, to berou tak nějak víc automaticky samozřejmě a tomu studiu třeba nevěnují tolik, jako si měla potřebu ty? Tak ja robím veci do extrému, čo sa týče tej tvorby a chodiť do školy.
nemyslím si, že to je viekové. Ja som vždy bola trošku, dá sa povedať, šprt, aj keď to nebola umelecká škola. A neviem, nemyslím si, že to je o veku, ale viem, že proste neriešim tie veci ako oni. Ja už ako keby od začiatku, čo som sa tu presťahovala, 22, mám ičo a mám ako keby trošku inakšie veci, čo musím splatiť. Ale ako nevadí mi to, lebo ja sa trošku prispôsobím prostredí a rozumiem si s tými spolužiakmi a stejne ako keby až tak moc nechodím von, lebo len sa venujem tej tvorbe a som trošku psycho s tými projektami, že teraz vlastne pracujem na bakalárskú prácu a je to začiatok, tak venujem asi ako veškerý čas, čo môžu k tomu, čo pre druhých je to také, že sú radi, že niečo urobia a že to splní to požiadavku. Pre mňa je to ako keby celý môj život a som taká ako obsesívna s tým, ale tak proste viem sa ponoriť do toho a mňa to baví a je to môj život. Takže asi to je ten rozdiel nie vekové, ale že ako človek je zapálený v tom, čo robí. A možno ako som už bola na vysokej škole a som teraz na škole, čo má super prostredí a je to jako zadarmo ta škola, tak si to hodně vážím. A není to někdy vyčerpávající dávat tomu tedy těch 120% a být do toho úplně tak ponořená do té tvorby? No, jako možná, ale já nemám tu jako keby hranicu mezi tej tvorbou a ta tvorba som ja. Tak to vnímam. A neviem úplne ako keby prestať niekedy, ale určite sa v tej krátkej dobe veľa naučím a to je prečo mi to príde tak osobne a dá sa mi ako keby tak hlboké do toho ponoriť, lebo som taká obsesívna s tým. Snažím sa pravidelne meditovať, aj vlastne berem mikrodosing a houbiček, to mi hodne pomáha a hodne to podporujem. Myslím si, že je to veľká dobrá alternatíva pre ľudí, čo nechcú byť na práškach alebo pre kohokoľvek. Hodne mi to pomáha byť víc uzemnená a otvorená aj kreatívna. Takže dá sa tam ako keby ešte v tej obsese trošičku slmiť. Ty jsi studovala keramiku i na zahraničních školách v Japonsku nebo v Izraeli a zaujalo mě, když si vlastně se vracela z Japonska, tak po té zkušenosti si byla pyšná, že už tvoříš jenom nádobí, ale že jsi i umělec. Ale zároveň si v jednom rozhovoru říkala, že se cítíš víc jako řemeslník, než jako designér. A mě vlastně v tom trošku jsem viděla určitý rozpor vlastně v tom, že řemeslník by měl být vlastně ten tvůrce i toho užitného nádobí, toho vlastně, co ta keramika ze své podstaty byla, že vytváříme nějaké předměty, které budeme používat všednodenní prostě potřeby. A zároveň to umění, ten art design vlastně jde zase trošku jiným proti tady tomu trendu vytvářet z keramiky nádobí, které nám má sloužit. Mm-hmm. Jak se vlastně v tomhle z těch polohách cítíš? Chceš být víc opravdu ten umělec a rezignovat na to, že by ta keramika měla přinést. Ostatně je to vlastně i ten ateliér keramiky je na umělecko-průmyslové škole, mělo by to se vytvářet i nějaké užitné produkty. Kde se cítíš tady v tohle z těch dvou světech? No, v angličtině by som sa považovala jako craft artist, lebo mi príde, že mne príde to slovo designer, že človek to navrhne, ale častokrát to nevytvára. Tak to je, prečo mi prišlo, že remeselník víc jako sedí. Pak som sa bavila s ľuďmi a hovorili, že to výtvarnica docela sedí, takže to pomenovávanie není až také jako důležité, ale myslím si, že ten designer má určitou chuť v mojej pusi, čo mi zanecháva chuť, že to ten človek len nakreslí a necháva vyrobiť, čo aj veľa často značky robia. A pre mňa je ten kontakt s tým materiálom veľmi dôležitý.
a zároveň určite je to ako keby niečo, čo sa rada asi považujem za výtvarnicu. V tom Japonsku bol prvýkrát, čo som si trošku víc verila. Čo sa týče, že som predtým myslela, že ja nebudem môcť robiť konceptuálne umení alebo víc ako keby umelecké veci. Takže to bol veľký zlom pre seba. Tam som začala hodne meditovať a mala som hodne času pre seba. Nemusela som pracovať. A jen tak som tam felila v Japonsku a doteraz mám krásne spomienky o tom. A bolo to možno aj prvýkrát, čo som nechala preč taký tlak, že mám pocit, že tady na Obromke je strašne vysoký tlak niečo udelať, niečo byť, čo bude komisia mať rada, čo nebude mať rada komisia. Konzultácie nemusia byť úplne príjemný a príde mi to veľká škoda, lebo sme v škole, malo by to byť ako radosné a skvělý, lebo potom ten skutečný život je trošku, ti to hádže držky furt a príde mi, že niekedy tá škola ti hádže furt držky, čo mi jako mrzí, ale jedine, čo môžem povedať, že mě to hodně jako učí, ako to ustát a si veriť, lebo vo výsledku tie diela, čo som robila posledný rok a půl, bolo často nie úplne pomocí konzultáciách, ale taká vnútorná touha a si to trošku ustávať. Aj keď mi niekto hovorí niečo, že to je takto alebo tak. Takže ono to jako mě učí v tomto směru. A když se ještě vrátím k tomu, řekněme, rozptylu mezi tím produktem, tím užitným a vlastně tím art designem, nemáš vlastně třeba taky ambici vytvořit nějaký nápojový set, který budou používat tisíce lidí, protože u té keramiky je to složitější u nás než u skla, protože tady fabrik, které by byly schopné vytvořit sériovou výrobu, vlastně strašně málo. Je tady porcelánka v Dubí, G. Benedikt a třeba proto Dubí vytvořil Jiří Pelcl vlastně opravdu unikátní set dostupného nádobí, které je opravdu esteticky tím tvaroslovím hrozně krásný, ale může si ho dovolit každý. Je opravdu skoro může konkurovat IKEA. Máš ty jako Karolína Kučerová vlastně taky tu ambici prostě vytvářet hrníčky nebo podšálky, čajový servis, který bude běžně vlastně sériově vyrábětelný? No, toto je otázka, čo si často vkladám, lebo keď mňa kontaktujú design shopy, tak oni majú takú províziu, že keď človek si robí všetko sám a má 10-15 kusov, tak často sa to nevyplatí tam dávať. A veľa značky takto operujú, že majú ako keby design navrhnú, dajú to vyrobiť a potom to dávajú do týchto design shopov, lebo ináč tá cena musí ako nejak sedeť a zároveň, keď je to dostupné a človek si to robí sám, keď som robila ako užitnú keramiku, tak často to bolo aj ťažké predávať tanier za 800 korún. A potom, keby som to dala do design shopu, tak by som dostala nejakých možno menej než 400, keď sa tam ešte pridá DPH od nich. Takže ja stále robím ako zakázky, keď mi niekto príde za mnou a chce 40 kusov niečo, že to sú docela dobré joby pre mňa, čo sa týče užitej keramiky. Ale je to stále, že tam je nejaký limit, čo sa týče toho užitného, že musí človek ako hodne rozmýšľať o funkce a v tomto bodu, lebo robím ako keby tie konceptuálne veci rok a půl, dá sa povedať, tak smerujem viacej tej tvorby, kde môžem viacej ísť za tie hranice a limity a pre mňa je to ako dôležité teraz. Ale nehovorím, že by som to nikdy neurobila v budúcnosti, len viem, že pred rok a půl by som povedala, že by som nikdy nerobila, čo robím dnes. Ale rozmýšľala som, že možno by som mala nejakú sériu porcelánu hezkého, čo navrhnem, ale asi by som to nerobila sama, aby to bolo užité a hezké. Ale Bůh ví, lebo vím, ako sa mi ta cesta mení každý deň. Tady, když se ještě vrátím k té cenotvorbě, tak je to vlastně
citlivé téma, které řeší řada designérů, ale jedna ze zakladatelek Hlynotéky, kde ty si také součástí, protože si ji spolu zakládala, právě reagovala na ty třeba ceny té porcelánky Dubí, že jsou vlastně úplně nerealistické a absurdní a že designér jako jednotlivec nemá šanci tomhle tomu vůbec konkurovat, tomu prostředí. Jaké ale myslíš, že je teda vlastně do budoucna řešení, aby třeba mladá rodina si mohla dovolit koupit jídelní servis od talentovaného designéra a nemít k dispozici vlastně jenom omezený výběr a jít buď do prostě IKEA, anebo nevím, teď mě nenapadá žádný někdo jiný, kdo by vlastně vám mohl prodat dostupný jídelní servis. No, dostupný jídelný servis, tak keď si človek pozrie, kde si IKEA, neviem, kde to vyrába, každý jako produkt má inakší jako zem pôvodu na spodu, tak v realite podľa mňa tá cena tej výroby je tak nízka, aby ten produkt mohol finálne byť tak nízky a nerobí to človek ručne, tak keď človek chce lacnú vec, tak si kúpi lacnú vec, čo málo stála vyrobiť. A keď človek to už robí ručne, tak to stojí niečo. Stojí to čas, stojí to pre toho človeka dielna, všetky tie lety, čo sa to naučil. Tak ono to asi záleží pre koho, čo sú tie hodnoty pre ten finální produkt. Mě spíš možná zajímá vlastně ta spolupráce s těmi firmami, protože pořád ještě tady to je vlastně bezpod chyby jako jasné, že ta ruční výroba bude vždycky dražší, bude nedostupnější, bude v něčem výjimečnější, ale vlastně tady chybí ta střední cesta, kdy si vlastně chcete pořídit něco s puncem prostě právě designu, nějaké speciální estetiky, ale nechcete jít cestou právě úplně IKEA a ani nemáte peníze na to nechat si vyrobit ten speciální prostě ruční servis. Tak jaké by bylo podle tebe i s těmi vlastně zkušenostmi řešení, kde je problém v těch firmách, proč neangažují víc třeba talentovaných designérů a co vlastně s tím? Co ta střední vrstva musí rezignovat na kvalitní design? No, nemyslím si, ale mi príde, že tá porcelánka v Dubi není až taká drahá. Je drahšia než IKEA, povedzme, ale... Ale má vlastně, jakoby napadá ti nějaký hezký produkt, který by si tam sama koupila, když pominu opravdu tu No, kúpila som si tam šálok hezkú, čo má ako keby trošku taký kvietokovaný design, čo sa týče tomu tvaru, že je to trošku vlnitá. A to je jediné, čo sa mi tam líbilo, ale to je ako už osobný vkus a ja musím povedať, že ja vôbec ani nepozerám úplne design produkty tak moc teraz, len lebo jako není to môj cieľ teraz smerovať tam, tak neviem, čo by mohlo byť riešenie, ale tam sú vždy určité vrstvy ceny pre veľa vecí a takisto sa to dá pozerať ako na tie oblečenie a určite sú dizajneri, čo sú oslovení od tie značky a teraz ako sa to asi bude meniť, lebo sú čím dál aj mladší tie dizajneri a vždy sa to nejak ako neviem, čo je to slovo, že sa to obměňuje. Jo. A z čeho piješ teda ty doma a jíš? Z mojich vecí. Ja mám ešte veľa skleničky z Izraelu, čo som tam foukala, hodne skleničky, vtedy som išla užitný mod, tak som tam foukala samé hrnky, som tam vytvorila podľa mňa tak 40 hrnky, aby som sa to mohla trošku naučiť. A mám veľa keramické veci. Takže i celá rodina prostě kučerují z tvých a pije z tvých... No, jako segra a brácha, hej, lebo ja mám tátu v Amerike a mama už není, ale jako dávam jako dárky všetkým moju tvorbu, ale jako časem by som určite chcela mať ako keby ten hezký byt a veľký a tak, ale som ešte jako studentka a mám tie zbytky, čo som jako nepredala doma úprimne. A ako som bola studentka posledné 5 rokov, lebo som si predložila bachelár teraz, čo robím, tak som jako keby nemala čas jako na ten život, že vlastne idem furt v plnom režimu a aj tie léta sú docela nabité väčšinou. Takže
asi som neodpovídala. Ne, tak víme teď, když někdo bude chtít hezkou keramiku, tak se musí přivdat k vám do rodiny. To je jasný rezime, jak z toho problému ven. Ještě jedna otázka je taky taková trochu praktická z tohohle vlastně prostředí keramiky a to je trend hrníčků bez ouška. Je to taková osobní otázka a mě by zajímalo, jestli ty sama myslíš, že to je vlastně normální, když se jakoby horké nápoje pijou prostě z hrníčků, které nemají ouška, protože jestli si troufnu říct, tak to ouško tam bylo přidané právě proto, aby ta manipulace s tím horkým nápojem byla snazší. A teď je vlastně podle mě úplně strašně běžné, že přijdete do kavárny, dáte si kafíčko, ale nemáte ten hrneček za co vzít. Mm-hmm. No, ja viem, že ja ako čo robím keramiku, som dlouho nerobila ouška, lebo som nechcela robiť ouška, lebo je to trošičku pracné. Aha. Ale minulú klauzuru som sa to naučila, lebo som robila také rukojety na vázy, tak som sa tú techniku naučila. Ale taky si myslím, že v kavárnach je to praktický dôvod, že sa to možno ľahšie rozbije, a keď to dávaš do tej myčky, tak tam není o čom, ako, čo sa to môže búchať dole. Tak to si myslím, že by mohol byť ako dôvod. A neviem, že či vieš, ako sa robia ouška, ale sú ako víc ako metódou, že sa to dá tvarovať, potom nalepiť, alebo sa to tam pripevní taký ako hadík a sa to tahá, nebo sa dá odlít to a pripevní, tak sa robia porcelánové uši. A ale je to teda, jestli to dobře chápu, tak pro ty designéry je to trošku oprus dělat prostě ty ouška, takže je taková tendence to nedělat. Ale v porcelánu sú často, že sa odlijú a sa tam pripevní a hotovo. Ale v keramike je to trošičku, že sa tá hlina neodlívá, dá sa, ale že to človek musí ručne väčšinou robiť a ono to chce nejaký čas. Ale pak to chce i čas, než vystydne ten nápoj a človek si môže vypít to svoje kapučíno. Ja mám fakt pocit, že ja milujem tieto hrnčeky, lebo dávam si do nich čaj a nie je to žiadny dizajn, ale mám rada väčšie hrnčeky z víc objemu a tie maličkaté šálky sú také spíš, ako keď človek má asi návštevu a tak, čo nemávam, ale no, toto nemá ucho a je to skvělý. Tak jo, tak to je, myslím, hezká tečka. Tahle sklenice bez ucha je skvělá. Z IKEA. Tak Karolíno, moc děkujeme, že jsi přišla do našeho podcastu a držíme palce do budoucna. Moc ďakujem. Majte sa.